Národná rada rokuje pravdepodobne posledný raz v tomto volebnom období. To, ako funguje, zaujímalo aj týchto školákov z Bratislavskej Dachune. Okrem poslancov tam stretli aj členov vlády. Premiéra. Mne sa najviac páčilo všetko. Mne matečná. Mne tiež matečná. Mne Martin Klus. Mne matečná. Prišli sme do parlamentu ukázať deťom, ako to tu funguje. Je to pre nich zaujímavé stretnúť priamo nejakých účastníkov parlamentu, teda čo sú poslanci. A okrem ľudí sa vám čo páčilo v parlamentu? Všetko! Deti si prehliadli aj rokovaciu salu parlamentu len pár minút pred začiatkom zasadnutia novembrového pléna. Tam sa dozvedeli mnohé z jeho fungovania, ale aj z rokovacieho poriadku. Tam, ako je ten počítač na stole, tá čierna obrazovka, tam sedí ten, kto vedie schôdzu, my ho voláme predsedajúci. To je ten, kto udeluje poslancom slovo, dáva hlasovať a je zodpovedný za to, aby to rokovanie prebiehalo podľa istých pravidiel. Tým predsedajúci môže byť buď samotný pán predseda Národnej rady, alebo niekto z jeho štyroch podpredsedov. Títo piati ľudia, pán predseda a štyria jeho zástupcovia, sa neustále striedajú vo vedení schôdze, zvyčajne po jednej hodine. My sme školáčikov z Bratislavskej Dachune zastihli v družnej debate s ministerkou pôdohospodárstva. Nie som mala možnosť sa stretnúť s deckami z Vrakune, kde som im hovorila o potravinách, prečo je dobré piť napríklad mlieko, že v mlieku sú rozpustné vitamíny A, D, K, že máme mlieko, ktoré obsahujú vápnik, ale tí, ktorí sú alergici, môžu tu nahradiť niečo iným strukovinami a podobnými potravinami. Čo je dôležité, deti sú naozaj vnímavé. Ak deťom hovoríme o tom, že aké potraviny máme jesť, odkiaľ ich máme kupovať, kde ich máme kupovať, koho máme podporovať, tak tie deti sú schopné to potom reprodukovať svojim rodičom a troška robiť na tých rodičov tlak, aby kupovali slovenské potraviny. Taká druhá dôležitá téma u detí sú zvieratá. Zvieratá je niečo, čo nemôžu brať ako plyšovú hračku, ktorú nemôžu odložiť, tak som im povedala, že keď chcú zvieratko, musia si to rozmyslieť, pretože o zvieratko sa treba starať niekoľkokrát denne. Tak bola to krásna, milá diskusia. Ja sa veľmi teším, že môžem byť vždy účastná takýchto náhodných stretnutí v parlamente a práve ten prvý stupeň je na to, ako stvorený. Gabriela Matečná nám prezradila, čo má jej rezort v pláne a aké by malo byť smerovanie slovenského poľnohospodárstva v budúcnosti. To, čo by sme chceli doriešiť ešte, tak ja som sľubovala v roku 2016 vytvorenie rizikového fondu. Na ministerstve na tomto pracujeme. Je to naozaj dôležitá téma, pretože poľnohospodári robia pod holým nebom a nemôžeme im dávať také ad hoc pomoci. Čiže rizikový fond by mal mierniť v priebehu niekoľkých rokov alebo v priebehu roka výkyvy počasia aj volatilitu na trhoch cenovú. Toto je taká základná a zásadná vec. Druhá zásadná vec je pokračovať v pozemkových úpravách. Je dôležité, aby sme naozaj scelili pozemky, aby vlastník bol ten, ktorý vie, kde má pozemky. Tretia téma, ktorá je mimoriadne dôležitá, sú systémové podpory pre poľnohospodárov. My sme začali so systémovou podporou zelená nafta. Musím sa pochváliť, že zelená nafta je tak digitálna a tak úžasne urobená, že Podhospodárska platobná agentúra s týmto softverom zelenej nafty získala cenu ITAPA, najlepší, teda jeden z najlepších produktov digitálnych. A v tomto chceme pokračovať. Tie systémové podpory, aby bolo poľnohospodárstvo a potravinárstvo konkurencieschopné, musia mať systémové podpory a musia vedieť, že to nebude len ad hoc pomoc jeden rok, ale niekoľko rokov. A to by som bola rada, ak by pokračovala nielen táto, ale aj budúca vláda v týchto systémových podporách. Napríklad potravinárska zelená nafta, ktorú máme rozpracovanú, ja neviem, odstraňovanie kadáverov. Možno, že pomoc pri vytváraní kafilerí a podobné projekty. Ale späť k budúcim voličom a občanom Slovenska. Podobných návštev majú v parlamente údajne neurekom a uvítajú tam vraj s radosťou každú školu, ktorá o to prejaví záujem. Kancelária Národnej rady Slovenskej republiky bežne sprístupňuje teda priestory parlamentu nielen pre deti, pre žiakov stredných škôl alebo základných škôl, ale aj pre dospelých a často aj seniorov. Ročne takto parlament navštíví zhruba 17 000 ľudí. Z toho viac ako polovica, povedal by som, že až 2/3 sú žiaci základných a stredných škôl, ktorým je vždy prispôsobovaný výklad. Ak majú záujem o takúto prehliadku, je potrebné kontaktovať komunikačný odbor s médiami a verejnosťou Kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky a všetko im bude sprístupnené. Z Bratislavy, William Šuška.